na čo si zmenila, čo sa týka stravovania, cvičenia, názor. Dáme si kategórie. Prvá kategória, lásko, bude stravovanie. Čo robíš teraz inak, ako si robila predtým? Alebo čomu teraz veríš, čomu si predtým neverila? Alebo čomu si predtým verila a teraz už tomu neveríš? No jasné, že sa zmenilo tak... Jedna vec. Ja jedna? Jem všetko, na čo mám chuť, ale s rozumom a s mierou. Že neoddelujem dobré a zlé potraviny. Čiže jeden by povedal, že ješ s rovnováhou všetko. No. Ne? Ja si pamätám ešte na začiatku, keď sme sa z tej akože dávali dokopy, tak bola taká chudučka a vždycky si tam jedla v tom kombáriku taký jogurtík, taký len z čím to bolo? Z čučorietky si kúpila, one. Ne. Áno. Bože, a potom som jej ukázal, jak to má vyzerať a kúkni to, jak vyzerá. Jak? Fajno. No, ešte si to tak povedal. No, ty sa moc nemachal, lebo ty si tiež jedol hovadiny. Chcem hrešiť. No, to nevadí. Si si myslel, že keď je objemovka, tak môžeš jesť veľa kumpa. Ne, ja som vedel, jak to dopadne. Len som si myslel, že to nebude tak rýchlo. Čiže teraz ja? Áno. Čo sa zmenilo v mojom zmýšľaní ohľadne stravy? Keď ja od začiatku... To mám rovnako, keď si to tak zebereš. No počkaj. Cheat day. Keď sme začínali, ja som to nikdy nemala. Až pri ňom vlastne som okúsila, čo je cheat day. A to bola dobrá prasačárna. No ináč áno. A to si ma vlastne do toho navlekol možno trikrát. A potom to mi bolo tak zle, že už som to nikdy nechcela ani. Áno. Cheat day je, že to sa zmenilo, no. Ale není to z takého dôvodu, jak by si mnoho ľudí myslelo, že som zaraďoval cheat day, že naštartuješ metabolizmus, alebo že víš, že boostneš svoje výkony, alebo čo. Ja som cheat day som zaraďoval len tak, lebo som chcel mať dôvod, že sa chcem prežrať hovadín a som si hovoril, že však raz za čas sa nič nestane a v tomto som zmenil svoj pohľad, že teraz to tam vôbec nechcem. Vydrž, čo sa hlási, že v škole. To je, že teraz cheat day nemám vôbec, všetko, čo konzumujem, mi chutí a zaradím to tam, keď chcem do bežného života. No, daj svoju pripečenú poznánku, už to vidím. Jak si zažal celú tú Nutellu. To bola nugeta. A čo, si nevidela nugetu za minútu? Ne, nikého ešte v živote. Za minútu zjedol nugetu. A víš, prečo to toľko dlho trvalo? Lebo sa mi to lepilo v hube. Presúvame sa na kategóriu doplnky výživy. Prehodnotila si v tomto nejak svoj postoj, že čo možno teraz priorizuješ a predtým si nebrala? Ešte tak úplne na začiatku som verila takým tým BCAčkám a spalovačom a takýmto chujinám, že to je to, čo mi pomôže schudnúť. Ale iné, že som nikdy nebola nejaká doplnková. Ja som bola pravý makač bez doplnkov. Až pri zase, tebe som začala... Vďaka mne zase objavila kreatín, predtréningovku, čiže kofeín. Však po dobré, ale ja som staršia výroba a vlastne ja som ten, že ja som len cvičila celý život a ja som nerobila dovolenky. Ja som ten developer, že ja ti tí aktualizácie dávam. Raz za čas. Ale uznaj, ja som proste bola ten poctivý, ktorý celý život iba drela a nemala čas na týto chujiny. Presne tak. No, aj tak je to možno 5%. Ja som, čo sa doplnkov týka, to veľmi zredukoval na kreatín, proťák, multivitamíny. Však prečko z inogama. No však. Klasik. Vitamíny. Kedysi som si kupoval, jak máš, víš, v pretréningu, keď máš kofeín, citrulín, hen taký výťažok. Ja som si to kúpoval všetko zvlášť v sáčkoch a som si to presne gramážoval. No, takže som si kúpil aj takú malú váhu, čo sa na nej kokain váži. A som si to dávkoval, ale ešte som mal aj tie prázdne kapsule kúpené. No, ja a tý som si naplnil. Čiže niekedy som fakt, že doplnkov kúpoval milión, všetko som si gramážoval a myslel som si, že to bude úplne kľúčové. A pomohlo ti to? Trc toho. Raz som sa tak dobre zesral z jedného. Ano. Lebo som tam mal, že extrakt zeleného čaju, voláčo z pomaranču, kofeín a neviem čo. Svoj. Dal som si to. Fajnovo ma oblalo potom, ale posral som sa behom 30 minút. Ja to trošku prečistilo. Čiže namiesto pre tréningovky som si zostavil detoxikačný doplnok. Presúvame sa na tretiu esenciálnu kategóriu fitness životného štýlu a to je trénovanie. V čom sa zmenilo tvoje trénovanie? Dajme, ne, to nikého nezajíma, že predtým si robila crossfit a neviem čo. No, takže to bolo úplne iné. Čiže od tvojich začiatkov bodybuilderských tréningov a terajších tréningov,
Čo sa najviac zmenilo? Čo si podceňovala? Čo teraz priorizuješ? V prvom rade som zistila, že na to, aby si mal nejaký progres, musíš mať stanovený tréningový plán a toho sa budeš držať mesiac. Však dobre, to som nepáš, že som to zistila teraz. Však dobre, však ale si to zistila. No. A že tréningový plán je veľká podstata toho progresu, lebo kedysi som išla proste širinu marinu. Cvičila som, zmyslela som si, že pondelok si dám drepy, výpady a toto, toto. A v stredu si asi zasedám na čo také podobné alebo na čo iné a takto som išla širinu marinu, váhy som si nepamätala. Na toto som hrdá, že som... Ty nechytaj ten mikrofón. Takže nemala som taký ten systém a vytvorila som si systém, stanovila som si deň regenerácie, kedy mám aj oddychovať, nie len cvičiť každý deň, že či viac cvičíš, tým je to lepšie. Prestala som cvičiť každý deň brucho, ako kedysi. Človek nemôže ísť, keď chce výsledky, nemôže ísť halabala. Lebo potom to nemá žiadny prehľad o tom, koľko dvíhaš, koľko si išla minulý týždeň, či si to progresla. Keď chceš cvičiť pre radosť, len pre také spestrenie toho života. No, že dojdeš sa tam socializovať. No, nepotrebuješ proste. Ja to pozerám sa na to aj tak, že ne každý je taký ako jak my, premotivovaný, že chce to niekam dotiahnuť, chce sa zlepšovať, chce napredovať. Niekto si dojde len tak zacvičiť, zregenerovať sa. Víš, proste pohodička. Takže to vôbec neberiem tak, že teraz musíš plán. Aha. Ale keď ozaj chceš ísť za tým a dosiahnuť niečo, tak určite ten tréningový plán je cesta. U mňa, čo sa zmenilo, ja som mal také, že dve fázy. V počiatkoch som si myslel, že iba ťažké váhy, a že to je to, čo bude budovať svaly a že všetko na 12 opakovaní je kardio. Potom som mal fázu, dlho som si nesledoval, že nesnažil som sa progresovať, ale len som všetko cvičil do zlyhania. A cvičil som veľké počty, veľa sérií, milión cvikov na tú partiu. A za posledné, ja neviem, pol roka, rok, som veľmi prehodnotil celú stratégiu tréningov a idem znova radšej ťažšie váhy, menší počet opakovaní, menej sérií na tú danú partiu. A momentálne môj progressive overload ide neuveriteľne dobrým smerom. Sú ti úzke rifle? A sú mi úzke rifle na stehnách, ktoré mi nikdy úzke neboli. Plus ste videli občas aj tie lítka zachytené. A celkovo z tých tréningov jeden taký biflusaný, a keď som išiel fakt veľké počty, veľa cvíkov a podobne. Čiže rapidne sa v tomto zmenil môj prístup k tréningom, že som zredukoval všetok junk volume preč. A snažím sa naozaj maximalizovať zo pár cvikov, zo pár sérií. Naozaj, aby tá každá séria stála za to. Čiže toto bola taká moja najväčšia zmena v tréningoch. Som zistila, že ja úplne oveľa viac vládnem na tie nohy, než sa zdá. Len musím ísť menšie počty opakovania. Čiže psychicky aj dobrý ťah, lebo menej je nekedy... Víš to ľahšie nekedy... odhadnúť, či to je ozaj dosť zlyhanie. Áno. A lebo 15 až 20, že... to nevíš, či je zlyhanie, ale... 6, a zistila som to, čo si aj ty povedal, že sa skore unavím, keď mám viac opakovaní. A jediná vec, čo sa od začiatku u nás nezmenila, je prístup k tej strave. Nerobíme žiadne extrémy, nič nevyradzujeme, kombinujeme všetky možné potraviny, recepty, všetko s mierou. Proste ak gro tvojej stravy je naozaj tá plnohodnotná celistvá strava, tak občasné veci, ak tam zaradiš, ktoré sú považované za tie nezdravé, absolútne sa nič nedeje, vždycky je to o tej rovnováhe. A takto by som ukončil toto video. Ďakujeme za sledovanie a vidíme sa čoskoro v ďalšom. Vidíš, bola som si vína, už sme natočili dve.